Počúvaj ma. Teraz som kúpil nenormálnu vec. Digitálny zameriavač na Vysoké Tatry. Keď chcem urobiť, že jaký je stav na snehu, tá len tak dám, že... A vidím, koľko snehu je, 10 metre, 15 metre. Minulé šát hovorí, pišťuš, takto nám kradne sneh z Tatry. Hovorím, tam musíme zrobiť políciu. Hovorím, tá čo je, veď, nebudú kradnúť sneh nám do Polska. Šáci, z Polska behajú, vieš. Máme horskú políciu, robí nepukel, bruchty tam robí, tukán, štuky ich tam robí a ešte jeho sestra, čo je digona, čo na jedno oko nepočuje, má. Robí kúres, tá čo je ti, ty, oblína. A moje bráci, čo robí na snežné dielo, ho nastavili tak, že prestrelili cez celé Tatry do Poľska a žnuka, teraz padla taká gula sa narobila veľká, čo letela cez nebo. Zavolali z Polska, že čo to, kto tam strieľa? Spoza na Vysoké Tatry. A ja už viete čo. Ešte raz zavoláš toto číslo, tá ti zomre život na balkón, chápeš ma? Nebudem rozprávať veľa, lebo mafia vie, kde bývam a nemôžem veľmi rozprávať o internej záležitosti. Môj brat si kúpil more snežné dielo a netak strieľa po ním. A minule zabil takých dvoch Nemcov, išli dole na lyžach, tak zigol do nich sneh, že ich pozabíjal na ústa ich more. Popadali more dole a ja chodím jak inštruktor na lyžiarsky výcvik, ale chodím, chytám im peňaženky, keď padnú. A vieš čo? A vybral som ich raz. A ma brali do basy moje na 3 roky. A čo robíš? Tam moje peniaze sú. A ja ti poviem ešte na záver toľko. Bol som v Tatrách. A iba tam je sneh. Nikde není sneh inde na svete. Lebo bol som aj inde, do Rakúsko, Švajčiarsko, Francúzsku, aj v Turecku som bol, aj... No už nepamätám si, ale bol som všelijak, kde som bol na svete. A nikde nebol sneh tam, taký, jak u nás do Tatrov. Rozumieš ma? Pochopil si tomu, bratu? Dobre. A kevet od minden, az újvár od biztonság van mind a Vysoké Tatry. A to len vďaka tomu, že kevet od sebedben vyjadott a snehové diela. A kever mindennek adott cseteberét a cez nemeckých turistov, polských, všelijakých môžete stretnúť na to Vysoké Tatry.